Sme v Európskom centre gajdovskej kultúry, ktoré sme Oravskej polochore odovzdali minulý rok a slúži na udržiavanie a rozvoj a zachovávanie gajdovskej tradície, ktorá je zapísaná na listinu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Pri výrobe gajdy treba viacero zručností. Musí to robiť človek hlavne nie ako prácu, ale ako zábavu, vtedy to funguje. Do budúcnosti, aby sa nám podarilo zachovať tú gajdovskú tradíciu, ktorá je tu viac ako 500 rokov, takže pracujú s mladými, naučiť tu niekoho vyrábať gajdy aj z iných regiónov. Príďte sem, príďte k nám a tu v tejto dielni sa to naučíme.